Dobrý deň všetkým. Som veľmi rada, že som tu opäť medzi vami. Snažím sa chodiť každý rok. Minulý rok ma tu zastupovala kolegyňka, Majka ma tlačila, ale tento rok som tu opäť s vami. A som veľmi rada, že som Slovákom klubu, tu nie som sama, ale mám tu dvoch členov pred sebou, tak sa snažíme takto aj vás podporiť a predsa len chodia aj od vášho predsedníctva k nám na naše akcie vaši kolegovia z predsedníctva, takže sa navzájom podporujeme. Nechcem zdržiavať, tešíte sa na obed, ale poviem vám trošku o našom klube a hlavne o tom, že tento rok oslavujeme to 30. výročie. Čiže boli sme založení v marci 1993. Táto ikonická fotografia naozaj z toho roku 93 a 30 rokov dozadu. A napravo dole je pani doktorka Mariana Prikazka, ktorá založila tento klub. Ona založila tento klub práve pri Výskumnom ústave výživy, kde vtedy pacienti ešte viac s koronovou chorobou, tá ulcerozna nebola taká rozpoznávaná, a chodili na teda výživu. A tak si povedali, že tých pacientov je veľa, poďme založiť Crohn klub a poďme spolu zvládať toto ochorenie. No a tým pádom sa začal hneď na ten ďalší rok aj prvý rekondičný pobyt, o ktorom budem ešte hovoriť. No a potom 13. maja roku 2000 vlastne sme začali oslavovať alebo pripomínať si Medzinárodný deň Crohnovej choroby a ulceroznej kolitidy. Doteraz mal náš Crohn klub 6 predsedov, predsedníčok od teda doktorky Mariany Prikazkej a tá posledná som zatiaľ ja, ešte stále a teším sa z toho. No a to som chcela hlavne zdôrazniť je, že už pred 30 rokmi vznikol nápad, že budú nejaké akcie, kde sa budú členovia a pacienti združovať a navzájom sa podporovať. Je veľmi pekné, že tá myšlienka vznikla pred 30 rokmi a stále trvá. Mnoho tých udalostí, ktoré organizujeme, stále pokračujú bez nejakej zmeny, niektoré zmenili formát, ale samozrejme musíme reagovať na dobu online podoby, čiže musíme reagovať aj na to, aby bolo všetko, či už vo webinároch alebo v iných aktivitách, ktoré opäť za chvíľučku spomeniem. Ako vidíte, to edukačné stretnutie má vždy také 3 zložky. Sú tam odborné prednášky, tak ako máte vy. Potom je tam voľnočasový program pre pacientov. Samozrejme, večer sa vždy tak nejak stretneme, dáme si večeru, je tam nejaký program a združujeme sa a hlavne sa podporujeme navzájom a rozprávame sa o svojich aj radostech, aj starostiach. A detský tábor bol veľmi populárny, žiaľ teda pred covidom, alebo teda počas covidu nebolo možné. No a odvtedy sa to trošičku, tie naše deti, tí detské pacienti vtedy aj vyrastli, ale tento rok sa nám podarilo zorganizovať deň pre detičky z IBD, kde hlavne teda rodičia boli veľmi radi, pretože si mohli vypočuť prednášku doktorky Ivety Čiernej, detskej gastroenterologičky, ktorá naozaj pomohla s mnohými otázkami a detičky sa mohli trošku pohrať. To, ako som spomenula, že sme prešli s mnohými vecami do online podoby, sú webináre. Dole vpravo vidíte aj teda mňa s pani docentkou Zuzanou Zelenkovou, poprednou gastroenterologičkou. A tie webináre sú našťastie dostupné na našom YouTube kanáli, čiže keď si dáte Slovák Crohn klub, tak sú tam webináre na rôzne témy, takže vítam vás, aby ste si ich pozreli. No a teda rekondičný pobyt spomínaný, každý rok má čoraz viac a viac záujemcov. A som veľmi rada, že tu vidím tie fotografie, pretože letos IBD, táto fotografická súťaž je aj v spolupráci s nami a my vždy teda prispieme cenou, čo je vlastne účasť na rekondičnom pobyte na celý týždeň v Tatrách na Slovensku v septembri. Takže dúfam, že to niekto z vás vyhrá. No, čo sú ďalšie iné aktivity? Taká najnovšia je, že máme vlastnú reláciu. Je to TV Doktor. Samozrejme, vy ste v Čechách, vy si asi neviete naladiť TV Doktor, ale majú samozrejme aj web stránku. Máme tam svoju vlastnú reláciu, ktorá sa nazýva IBD pod kontrolou. Práve tento týždeň bol natočený 10. diel, takže určite keď si dáte www.tvdoktor.sk a pozriete si relácia IBD pod kontrolou, tak ste opäť vítaní pozrieť si veľmi zaujímavé prednášky alebo diskusie, ktoré moderujem ja a pozývam si odborníkov. Máme aj podcast, hej, snažíme sa ísť s dobou, tak prečo nie aj my? A tento podcast je ladený, že sú tam aj pacienti pozvaní, ale aj odborníci, aby sme sa o tom rozprávali, aké je to žiť s IBD ochorením. No a samozrejme publikácie, ktoré sú v spolupráci s odborníkmi, napravo je vlastne taká tá najnovšia. A samozrejme sa snažíme aj organizovať kampane. Napríklad toto je kampaň ešte z roku 2021, ktorej tvárou bol myself, čo je taký viac menej známy reper spevák na Slovensku a možno, že aj v Čechách.
Biuletíny, toto je taká ukážka, že prvý biuletín naľavo, ako vyzeral, a toto je posledný napravo za minulý rok, a v strede je také 10. alebo teda 10 rokov, od roku 1993 do 2003, ktoré vyšlo a snažíme sa do tohto biuletínu dávať naozaj za celý rok všetky aktivity, ktoré sme zorganizovali, samozrejme fotografie z tých aktivít, čiže aj z tejto Svatováclavských konferencií a sú tam samozrejme aj príspevky od lekárov a pacientov. No, toto všetko by sme nevedeli robiť, keby sme mali podporu či už sponzorov alebo ďalších ľudí, individuálnych alebo teda firemných, ktorí nás podporujú, nielen finančne, ale samozrejme aj s celým chodom Slovákov klubu. A touto cestou vám ďakujem za pozornosť. Toto je fotografia z tohto roka, kedy sme oslavovali 30. výročie. Teda bola to konferencia, a potom samozrejme gala večera. Na fotografii vidíte všetky členky predsedníctva, 6 dám, ktoré teda sa snažia spolu so mnou viesť tento klub. A veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť, ale hlavne vás aj pozývam, či už na sociálne siete, kde sme na web stránke, alebo aj na tom YouTube kanáli, alebo TV Doktor, alebo podcast, čokoľvek pozrite si, ak vám akákoľvek prednáška alebo aktivita pomôže, tak to je vlastne cieľom aj nás, aj pacienti IBD spolku. Všetko dobré a dobrú chuť. Ďakujem pekne.